palce a budem vám nerežiť do toho aj takto trošku kecať, lebo ľudia sa chcú pozrieť, tak aby vedeli, čo sa tu deje. Deje sa tu šachový turnaj na námestí Nepomuckého, takto pod holým nebom, býva to iba jedenkrát do roka a vy máte tu jedinečnú možnosť sa to zúčastniť alebo minimálne si to napríklad odfotiť. Títo hráči, táto 16 hráčov bude hrať spolu 5 partií a na partiu majú iba 5 minút, takže ľahko sa to pamätá, 5 kôl, 5 minút. Ak náhodou nestínu do 5 minút odohrať svoje všetky ťahy, tak partiu prehrávať, takže musia nielen vymýšľať zaujímavé kombinácie, ale takisto musia si strážiť aj čas. Je to niečo podobné ako vo futbale alebo v hokeji, kde sa hrá na polčasy či tretiny, však máme takéto šachové hodiny a šachový čas, ktorý nám meria, aby náhodou niekto prípadne napríklad nezaspal a potom by sa to mohlo natiahnuť u nej na týždeň alebo na dva. Kanade v Toronte prebieha tzv. Turnaj kandidátov, kde hrá 8 najsilnejších veľmajstrov sveta a víťaz z nich bude mať právo vyzvať majstra sveta na zápas o to, kto sa stane tým majstrom sveta nasledujúcim. Ale čo je zaujímavé, títo šachisti hrajú na špeciálnej edícii tzv. Šachovej súprave majstrovstiev sveta a my túto šachovú súpravu máme. Môžete si nielen pozrieť, ale hráči na prvej šachovnici s touto šachovou súpravou aj hrajú. Je teda plastovom prevedení, ale v takom špeciálnom plastovom vyhotovení. Tí hráči v hrajú s drevenými kúrkami, ale dizajn je presne taký,
ako sa hrá aktuálne turnaj kandidátov a nasledujúci bude sa hrať aj majstrovstvá sveta alebo zápas o majstrovstvá sveta presne s takýmito vyzernými figurkami. Takže dnes to možno budete mať to šťastie si s nimi zahrať, alebo minimálne sa môžete s nimi aj odfotiť. I guess you won't, yes? Yes, I won't. Okay, okay, congratulations. Very kind man.